Takže vítajte na prednáške o webkomponentách. Niečo o mne, tak moje meno je Peter Petrinec. Som developer v brněnskom Kentiku a konkrétne na produkte Experience. A taká zaujímavosť, že zhodou náhode mám dneska aj narodeniny. Takže to tak celkom vyšlo. Tak, pozrieme sa, o čom to bude. Takže povieme si vlastne, ako sme sa my dostali u nás ku webkomponentám. Potom si povieme niečo o tom, že čo sú vlastne tie web komponenty a na záver si sa pozrieme na nejaký konkrétny framework, ktorý my používame, a to je Stencil. Takže čo bol náš cieľ a čo nás priviedlo k web komponentám, tak my sme potrebovali dať našim developerom vlastne nejaký jednoduchý spôsob, ako previesť nejaké statické stránky na dynamické. Mám to v úvodzovkách, pretože to potom hneď vysvetlím, čo tým ako myslím. A zároveň potom content editorom a marketiákom, aby mohli nejakým drag and drop prístupom vlastne meniť tú stránku. A potom pre tých developerov zároveň, aby sme podporovali nejaký vlastný vývoj tých widgetov. Takže ukážem na príklade. Takže vľavo vlastne máme nejakú statickú page, ono nie je úplne statická, ona je dynamická, ale nie je renderovaná ako zo serveru. Takže potom kontentiak mal v administrácii akože prístup k nejakým content itemom a vlastne v nejakom formuláre si editoval vlastne názov nejakého toho banneru, nejaký popis a nejaký ten image. Ale keď už chcel proste nejak meniť ten layout tej stránky, alebo chcel proste pridať niekde sem nejaký button, tak už to úplne nezvládol. My sme to mali vlastne podporované v našej staršej vlastne proprietárnej technológii Portal Engine, ale keďže sme prechádzali na MVC vývoj, tak táto feature tam ako chýbala. Takže preto sme pre tých developerov, ktorí vyvíjali tie MVC stránky, chceli priniesť nejaký jednoduchý spôsob, ako napríklad zaregistrovaním alebo zapísaním jedného riadku, vlastne oživili tú stránku a vlastne spravili nejakú dynamickú pre toho content editora alebo marketiáka. Takže zrazu sa mu tam zobrazila tá area, do ktorej si mohol proste začať pridávať nejaké widgety, nejaké sekcie, ako stĺpcové, 2, 3, 4 stĺpce a rôzne ich prekladať, ako uznal za vhodné. A zároveň nejaké dynamické prvky u tých jednotlivých widgetov. Takže to bol náš cieľ. Aké boli požiadavky na to, tak tým, že my vlastne nemáme úplne kontrolu nad tým, aké štýly JavaScript vlastne ten zákazník, ten developer tam na tú stránku ako použije, takže sme potrebovali nejak eliminovať kolízie s našimi skriptami a štýlmi, ktoré dodávajú tie jednotlivé komponenty, ktoré to oživia. A hlavne to muselo podporovať ASP.NET MVC, keďže primárne je to náš vývojový model, aktuálne je .NET Core, ale chceli sme byť akože future-proof a do budúcna podporovať aj vlastne single-page aplikácie na klientovi alebo nejaký ľubovoľný JavaScriptový framework, ktorý by v budúcnosti ako prišiel. A zároveň to bolo v nejakom období, kedy frameworky JavaScriptové tak vznikali, zanikali ako každú chvíľu, takže úplne sme sa nechceli viazať na nejakú konkrétnu. A zároveň aj podporu IE11, ktorú sme ešte vtedy podporovali. Takže to nás doviezlo k webkomponentám. Vlastne kvôli tomu, že je to ako webový štandard, neviažeme sa na žiadnu nejaký framework, nejakú implementáciu. Je to bez rizika zániku a tá podpora je priamo v browseri. A zároveň je tam jednoduchá integrácia už s existujúcimi frameworkami, ktoré v tej dobe ako boli. A hlavnou výhodou je Shadow DOM, ktorým nám úplne odseparuje vlastne štýly a JavaScripty tej komponenty a nejak vlastne nekoliduje s tým ostatnými vecami, čo sú v dome a na tej stránke. Takže čo sú vlastne tie komponenty, tak oni sa skladajú ako z takých troch hlavných špecifikácií, zastrešujú tie tri špecifikácie, sú to HTML templatey, custom elementy a Shadow DOM. A pôvodne tam boli ešte HTML importy, ale tie boli implementované len Chromom a boli deprikované vo verzii nejak 79, niekedy asi v septembri to odobrali. No, tu uvádzam nejaké linky na detailnejší popis vlastne tých špecifikácií a príkladov,
my si nějak v rychlosti prejdeme tie tri hlavné. Takže HTML templatey, to je, prináša nám to vlastne nový element template a prináša to podporu vlastne natívnu v browseri tvorby šablón pre jednotlivé komponenty priamo v HTML. Vlastnosti tej šablóny sú, že ten markup, ktorý do tej šablóny vložíme, nie je vôbec viditeľný a nemá to žiadne side efekty, čiže ak tam máme nejaké skripty, imidže alebo video, tak tie requesty na tie asety proste sa nevykonajú. A takisto tie elementy sú ignorované selektormi, ktoré by sme mali na tej stránke ako na vyššej úrovni. Takže napríklad, keď sa pozrieme, tak máme tu templateu, máme nejaký image, kebyže tu je nejaká link na source toho imidžu, tak to sa vôbec si vykoná v tomto prípade. A vlastne, jak to celé oživíme, takže si targetneme selektorom tú templateu, si ju sklonujeme, prípadne nastavíme nejaké property, ktoré jednotlivé elementy ako potrebujeme a potom ju následne vlastne vložíme do domu. Takže to bolo k HTML templateám. Ďalšia špecifikácia v rámci Web Components sú custom elementy. Tie umožňujú developerom rozšíriť základný set HTML-ka tým, že si môžeme vytvárať vlastné tagy a komponenty. Alebo zároveň môžeme rozšíriť aj niektoré vstavané, ktoré nám už browser ako poskytuje. A zároveň nám to zapustruje celú tú logiku tej komponenty a vzniká nám tak nejaký modulárny a znovu použiteľné celky komponenty. A jedna z feature je napríklad sú aj sloty. Možno poznáte z nejakých iných frameworkov ako Vue.js. Takže custom elementy vypadajú tak, že každý custom element dedí z HTML element klasy, musí to byť S6 klasy, a vlastne ich zaregistrujeme cez custom elements object, cez define funkciu a dáme si tam ten názov našej custom elementy a predoníme tú implementáciu. Alebo druhý spôsob, že to rovno anonymne vlastne nemusíme si nazývať tú klasu. A potom v markupe alebo v HTML-ku rovno použijeme tú našu custom elementu a nainicializuje sa na základe našej implementácie. Jak som spomínal, môžeme aj rozšíriť už existujúce, tak tu je príklad napríklad rozšírenia klasického buttonu, čiže dedím priamo z HTML button elementu a pridám nejakú dodatočnú funkcionalitu, nejaké efekty a týmto vlastne zdedíme už existujúcu vlastne funkcionalitu, ktorú vlastne button ako prináša a jej property, že nejaký disabled stav, vlastne handlovanie kliku a vlastne tú našu rozšírenú komponentu si zaregistrujem pod novým identifikátorom, dáme tú implementáciu a akorát posledný parameter uvedieme, že to rozširuje nejaký existujúci element a potom cez atribút is vlastne špecifikujeme, že to má využívať tú našu custom implementáciu. Tak a poslednou vecou, čo vo web komponentách je Shadow DOM. Ten nám zapúzdruje tie custom elementy do takého interného domu tej komponenty. Vyrieši nám to teda konflikty s ostatnými štýlmi a skriptami a napomáha to izolácii a schovaniu interných vlastne implementačných detailov tej komponenty. Príklad môžeme vidieť tu, vlastne skombinovaný s HTML template špecifikáciou, takže vytvorím si nejaký template, nejaký štýl tej danej komponenty, ktorý je vlastne, bude ako lokálny, skoupovaný len pre tú danú komponentu. Takže si targetnem templateu, nadefinujem si názov tej komponenty a predhodím, vlastne vytvorím si tento dis v tej danej custom elemente, rovno odkazuje potom na ten tag tej custom elementy a v ňom si vlastne vytvorím shadow root v mode open, to potom vlastne vysvetlím rozdiel, ešte je tam mod closed a do toho shadow rootu vlastne predhodím templateu tej danej komponenty. Ešte tu mám ako ukážku vlastne toho slotu. Slot je vlastne feature custom element, taká, že ak by som v HTML-ku ako child poslal nejaký element v rámci tej mojej custom elementy, tak vlastne ten element sa mi dostane na to miesto, kde si ten slot ako nadefinujem.
Ak to mám v shadow dome, tak vlastne ten prepašovaný element nie je súčasťou toho shadow domu, takže ten môžem stále ešte štýlovať ako z parent vlastne stránky. Jak to potom vyzerá v browseri, keď sa pozriem potom na svoju custom, ale na ten svoj custom element, tak pod ním sa mi zobrazí vlastne rozklikávatko na ten shadow root a vidím tam vlastne tú templateu tej danej komponenty. A ešte k tomu close shadow rootu, to len tak pre úplnosť a zaujímavosť, ako neodporúča sa to používať pre svoje vlastné custom elementy, ale vlastne pomocou toho módu sú implementované nejaké vstavané elementy, ako sú napríklad video a audio v browseri. A vlastne čo to zapríčiní je, že na tom elemente, keď si ho k tomu pristúpim, tak cez tečka shadow root ja sa viem dostať do toho shadow domu, ako keby toho elementu, ale vďaka tomu módu closed mi to vráti null, čiže vlastne nemám k tomu prístup a neviem to nejak akože už potom modifikovať. To je vlastne jedna z nevýhod. A zároveň ani ja, keď implementujem tú custom elementu, nemám prístup k tomu shadow rootu, musím si to nejak ako ručne nejak uložiť niekam, aby som sa k tomu dostal. A ak sa chcem na tieto elementy ako pozrieť, tak potom v DevTools v opšnách si viem zapnúť cez settingy vlastne zobrazenie toho shadow rootu pre tie natívne elementy. Tak pre zaujímavosť, ale neodporúča sa to akože používať pre svoje vlastné komponenty. Tak tu mám len takú ukážku, detaily akože nie sú podstatné, len jak potom použijem tú svoju custom elementu, svoju web komponentu a pomocou atribútov vlastne nastavujem nejaký iniciálny stav a zároveň pri zmene atribútov reagujem na zmenu tej custom elementy. Ale ako vidíme, tak vlastne tu je toho ako dosť toho kódu a pritom ešte nejaké event lifecycle metódy sú tu zakomentované alebo prípadne nejaké detaily tej komenty, takže vyzerá to akože dosť boilerplate. Preto vlastne nejaké nedostatky, aké majú tie web komponenty, je, že to je ako dosť low level API a nie je to úplne nejaký skvelý developer experience, ak to porovnáme s nejakými existujúcimi frameworkmi, na ktoré sme zvyknutí. A nemáme tam automaticky zabezpečený nejaký data binding a reaktivitu voči tej template, to by sme si museli všetko handlovať sami alebo použiť nejakú malú library, ktorá nám to ako sprostredkuje. A takisto nejaký ten build proces by sme si museli proste poskladať sami, žiadny dev server, TypeScript alebo nejaké CSS pre procesory, na čo sme zvyknutí. Takže preto nad tou špecifikáciou web components sú postavené nejaké frameworky. Niektoré sú minimalistickejšie, ako napríklad ten Catalyst od GitHubu, čo je vlastne skôr ako nejaký súhrn nejakých best practices, ako s nimi pracovať, plus ešte nejaká malá library pre nejaké bežné proste scenáre, alebo potom nejaké full plnotučné, ako napríklad Polymer. Prípadne môžem použiť aj nejaké dodatočné oficiálne balíky už existujúcich frameworkov ako Vue Angular, pomocou ktorých vlastne viem vytvoriť vrepovanú komponentu do web komponent. A my konkrétne používame Stencil, čo je vlastne compiler, si hovoria, ako vlastne z nejakého moderného prístupu, jak písať tie dnešné komponenty do natívnych web komponent. Pre úplnosť tu ešte uvádzam nejaký odkaz, kde celkom aktuálne z októbra porovnanie 30 libraries, pomocou ktorých môžem dneska tie web komponenty písať. Takže keď sa pozrieme na Stencil, ten bol predstavený na Polymer Summite 2017. Dobrá prednáška je na YouTube z toho. Aktuálne vo verzii 2.3 a dvojka bola vydaná v auguste tohto roku a prináša nám to vlastne plno výhod, ako je Virtual DOM, asynchronné renderovanie, lazy loading, TypeScript, JSX a tak ďalej. Jak sa s tým pracuje, tak vlastne jednoducho stačí mať Node nainštalovaný, zavoláme si npinit stencil, zobrazí sa proste nejaký výber templatey, ktorú chceme použiť, my používame práve tú komponent a vygenerujem tu nám projekt s nejakou základnou komponentou a nainštalujeme balíčky a môžeme si to spustiť, zároveň to podporuje aj nejaký generátor dodatočných komponent, keď tam potom sa nám to rozrastie.
A tu je nějaký příklad nějaké komponenty. Vlastně celé je to založené na dekorátoroch. A hlavný dekorátor komponent, kde si špecifikujeme názov tej našej custom elementy, potom sa odkazujeme na nejaké štýly tej danej komponenty, tie aj môžeme mať ich aj viacej pre jednotlivé targety zariadení alebo rozlíšenie obrazovky a špecifikujeme si, či chceme používať Shadow DOM alebo nie. Tady vidíme, že to je nejaká lokálna premenná, ktorá nie je ale reaktívna s templateou. Na to, aby bola lokálna a reaktívna, používame state decorator. Element decorator nám odkazuje priamo na ten root element tej komponenty. Potom tu máme properties decorátory, klasicky nastavujeme či už cez atribút, vlastne to reflektovanie medzi propertami a atribútami máme zabezpečené automaticky aj pre renderovanie tej danej komponenty, dispozícii eventy a komunikácia medzi ostatnými komponentami a expozovanie nejakých public metód. A na konci vlastne render a renderujeme svoju komponentu. Tak a potom, jak to vyzerá použitie tej komponenty, tak buď si ten projekt vypublishujeme na NPM-ko a môžeme to používať v nejakom inom frameworku. Ten stencil má nejaké adaptéry alebo podporuje integráciu do niektorých frameworkov. My to používame práve vo Vue.js-ku, ale zároveň tam má aj na React, Angular. Alebo ak to chcem priamo použiť len ako na stránke, tak to použijem cez vybuildíte vlastne ES modul a nainkludujem si to klasicky cez modul script a použijem tam tú svoju komponentu a ona sa automaticky vlastne nainicializuje a atribúty, ktoré nastavím, sa vlastne dostanú do tých propert a pri zmene tých atribútov sa to tiež tie property aktualizujú a prerendrujú sa mi to automaticky. Na čo si dať pozor u web komponent je, že keď si vlastne komponenty skoupujem do Shadow DOMu, tak môže byť problém vlastne s nejakým globálnym štýlovaním, keď napríklad chcem globálne naštýlovať nejaký font family, ktorý tam chcem používať, alebo nejak linky, aby proste vypadali nejak jednotne, alebo paragrafy, tak vlastne to nám ten Shadow DOM potom znemožní, ale sú tam nejaké prístupy, ktorými to môžeme ako vyriešiť. Tu je uvádzam ako pekný článok, ktorý to do detailu ako popisuje. Takže k tomu môžete prečítať viacej. Potom nejaké existujúce libraries, ktoré nemusí ako počítať ešte so Shadow DOMom. My sme mali konkrétne problémy nejakým drag and dropovým frameworkom alebo library. Takže tam môžete naraziť proste u niektorých libraries a potom si ešte dať pozor, že aj keď sa nám komponenta skoupne do svojho vlastného domu, tak stále sú tam nejaké CSS properties, ktoré sa automaticky dedia z tých prentov, ako sú to color alebo font family, kurzor, takže ak to chcem mať úplne odizolované, tak ešte musím na tej svojej root custom tagu vlastne si urobiť nejaký reset, aby proste to moje elementy v tej komponente nededili. Čiže cez all propertu, ktorá vlastne reprezentuje všetky CSS properties, nastavím proste na hodnotu initial a jej child elementy dám na unset. Kedy je vhodné napríklad použiť web komponenty? Tak ideálne napríklad sú design systémy, tak ako vlastne ten stencil vyvíja Ionic, ktorý dodáva vlastne nejaké design systém pre rôzne či už mobilné zariadenia alebo do webu, webové komponenty, tak vlastne je to vhodný prípad použitia, kedy vlastne sú tie komponenty akože webové štandardy a môžem ich použiť potom v hociakom frameworku, či už Vue.js, React, Angular, alebo len čisto v HTML-ku, prípadne potom v nejakom desktopovom cez nejaký Electron framework. Potom takisto zaujímavé vlastne prípad použitia sú nejaké third party weby, keď vyvíjam nejakú komponentu a nejak bokom a nemám potom vo výsledku, keď sa nasadí niekam
vlastne prístup k tým CSS-kám alebo kontrolu nad tým, čo všetko bude na tej stránke použité, aké CSS-ká a JavaScripty. Takže aby som si to proste odizoloval, tak práve môžem na to využiť web komponenty a sú natívne podporované browserom, takže bude to fungovať všade. Napríklad vhodný príklad je, keď sú nejaké sezónne proste komponenty, keď sa blížia voľby, tak ľudia robia proste nejaké grafové komponenty a napríklad aj v rámci koronavíru, proste ako sa veci vyvíjajú a veľa webov si to proste hádže na rôzne weby, inkluduje, takže proste týmto vyrieším proste nejaké konflikty, ktoré by tam mohli nastať. A takisto, ak chcem proste mať nejaký, držím sa nejaké minimalistického prístupu, tak mi vlastne na vývoj komponent nepotrebujem žiadny framework, mám to tam natívne v browseru a používam len HTML, CSS a JavaScript. Tak a to by bolo za mňa všetko. A od... Já přeskočím na Martina Michálka, protože on se zeptal vlastně dvakrát na Facebooku i tady na slajdu. A na začátku padlo, že v té době JS frameworky vznikaly každý den. Jak by se rozhodli dneska opět Web Components nebo některý framework typu React, Vue nebo Angular? Jo, tak my to používáme právě v kombinaci s Vuečkom, který vlastně máme jako nad tím ještě sedí Redux, ktorý nám vlastne drží state a vlastne populujeme to cez, na ten Redux je pripojené naše Vue.js-ko a to Vue.js-ko vlastne predhadzuje tie properties tým web komponentám a vlastne Vue.js-ko ešte zabezpečuje komunikáciu medzi tým MVC-čkom a klientom. Takže tie web komponenty tam máme hlavne na to znovu použitie, že my ak do budúcna vlastne prejdeme možno na iný framework, tak stále tie komponenty máme k dispozícii a môžeme ich rovno použiť v inom frameworku. A zároveň ten Shadow DOM nám vlastne pomáha v tej izolácii, čiže nemusíme riešiť nejaké konflikty, čo sme v minulosti proste... Vždycky sa niečo našlo, že zákazník tam použil nejaký selektor na nejaké všetky elementy a proste sme tam postupne pridávali nejaké resety, aby sme vyhli tým konfliktom. Takže môžem, vlastne tá výhoda je to, že je dostupné potom akože všade. Že... A od Tomáše Kouta je tady otázka, základní web komponenta dědí z HTML element. Znamená to, že kromě obecných atributů title, class, ID a každý další nutno inicializovat? Tak ak tam potrebujem nějaké svoje nové atributy alebo properties, tak ano, musím si ich tam prostě pridať. Alebo nevím, které konkrétně má jako na mysli. Dědí z HTML. Bohužel taky nevíme, ale myslím si, že si to můžete případně probrat, i protože nám běží paralelně pokec, ten se taky objeví někde v komentářích, předpokládám, a možná Tomáši, proberte to s Petrem někde bokem. Pojďme ještě na třetí dotaz, ať pokročíme a v programu jsme trošku pozadu. Martine? A poslední otáz. Vyberem od Tomáše Linharta, protože není anonymní. Z pohledu lajka mi přijde přehled features Stencil Virtual DOM podobný frameworkům typu React. Není to odklon od benefitu, které Web Components přináší? Ako, ono se může zdat, že vlastně teraz jsme závislí vlastně na tom frameworku jako Stencil, čiže na to prostě keď... si tie komponenty ako píšeme, tak potrebujeme ten stencil k tomu, aby nám to preložil. A odklon... ono, ten stencil nám dovoluje vlastne nejaký deliver minimálneho kódu, ktorý je potom na tom klientovi ako pushnutý, že je to proste natívne a hlavne ten Shadow DOM nám vlastne rieši tie problémy, ktorými sa tam môžeme ako potýkať. Takže používame to hlavne práve kvôli tomu. Ten
Stencil nám len uľahčuje vlastne písanie tých web komponent, pretože kebyže to máme písať čisto, tak je tam dosť proste boilerplate, ktoré musíme proste zabezpečiť, aby tá komponenta fungovala správne a podľa best practices.